Dnešok mal byť ako každý iný. Pripraviť si zváračku, urobiť prípravu, očistiť potrubie a zvárať. No dostal som prekvapivú správu. Neskôr poviem akú. Ráno začalo pekne, bolo pekné počasie, niečo málo som pozváral. Potom mi neskôr došiel argon, musel som vymeniť fľaše. Pripravil som si slnečník, aby na mňa slnko nesvietilo. Zavedol som jednu 300-kovú rúru a išli sme pomaly robiť dopoje. Tieto dva L-ka, ktoré vidíš, sa budú dopájať dole. Prvé dve trasy, ktoré vidíš v písmene Z, sa budú dopájať vývodom k starým rúram, ktoré vidíš vzadu. Tam pôjdu tie L-ka, ktoré som ukazoval pred chvíľou. Budúci týždeň začíname dopoje aj týchto rúr. Pre lepšiu predstavu, tu napôjdu tie L-ka, ktoré som pred chvíľou ukazoval. A tu, ako som si brúsil ihly a pripravoval sa na zváranie, mi kolega hovorí, tu idú všetky zvary na rentgen. 2 týždne som zváral v tom, že je to len 10% rentgen. Ale keďže sa snažím všetko variť na rentgen, tak dúfam, že to bude všetko OK. Tu si už púšťam zváračku, skontrolujem všetko, či je OK a ideme na to. Ak zváram tieto 300-kové rúry, tak nie je tu veľa roboty. Je to v podstate to isté dookola. Jeden deň pripravuješ, meráš, druhý deň heftuješ a zváraš. Pod potrubie si usteliem môj dormeo madrac, aby sa mi fajnovúčko, mekučko ležalo. Poprebrusujem si hefty ako stále z jednej, z druhej strany. Všetky 4 hefty, aby sa mi to pekne, rýchlo prepojilo. Písali ste mi, že niekto si nábehy nerobí. Nábehy sa nemusia robiť. Ja si to takto robím, lebo sa mi to takto lepšie zvára. Hefty si skontrolujem, či sú dobre pretavené. Ak áno, tak nemusím potom cez nich prechádzať, keď zváram. Stačí len začiatok a koniec dobre prepáliť. Hefty sú OK, urobené nábehy. Teraz si pekne skontrolujem medzeru. Mám 3 mm drôt, ktorý mi tam pekne plave. Pre mňa to je super. Nemusím tlačiť drôt potom do medzery, len si ho tam pekne držím. Ja si pridavný materiál ešte rozpolujem, lepšie sa mi tak s ním manipuluje. Tu už vidíte koreň, takisto výplň, ktorá je do polovice hotová. Kontrola koreňa tiež vyzerá byť celkom OK. Nemôžem už nič podceňovať, keďže všetky zvary idú na rentgen a môžeme sa púšťať do práce ďalej. Tu už môžeš vidieť výsledok posledného zvaru, ktorý som dnes urobil. Veľa ľudí ste mi písali, tvoja krycia je škaredá, nie je súmerná, doprava ti ide 1 mm, doľava ti ide 0,4 mm. Pri tomto zváraní nejde vôbec o to, ako vaša krycia vyzerá. Raz, keď zvar prejde rentgenom, môže byť hoci